Som si teraz balil na stanici Jonta, že iba vajno, ale chcem vám povedať, že kontrolovali, či sme normálni, páni príslušníci dvaja, kokoty a úplne normálni Nemci. More vyjebanej, ty vole, dobré tady. Aj tady už je dobre, no. Už môžeme ísť začať mákať aj do Nemecka, pičo. Či? Čo budeme robiť, kurva, Denis, pičo? Chorvátsko, alebo Česko, Nemecko, Slovensko? No, teraz najprv asi Česko za mesiac a potom domů chcem ísť po tú moju obludu. Ešte aspoň rok, dva vydrží se mnou, ne? Či? Snaď ju ešte 2 roky alebo rok budem venčiť, teda. To už bude non-stop so mňou. Už ju nedám preč. Aj keď je vykastrovaná, ale to som vtedy fakt, teraz sa mi sníval taký sen, pičo, že vtedy som mal dojsť sem, jak som dojebal všetky penáze, pičo, jak som si kúpil auto a vyjebal sa potom na to pol roka, rok ležalo doma a potom čo bolo? Ty vole, Denisko Lachman, vyjebaný skurvisyn. Čo už, no, už som pripravený na všetko asi. No, už som to tak spravil, že už mi je jedno fakt. Nepotrebujem s tebou komunikovať, keď nechceš. A to už fakt iba ne do telky, nechcem ísť do telky, ale chcem mať vedľa seba bratov. Už ne vyjebancov. A ja som pár človek už. Bol to rok alebo 10 rokov, čo som bol preč teraz. Ne, boli to 2 roky. Kurva, ale cítim sa, aké by to bolo 5 rokov alebo 10, pičo. Keďže furt som bol taký, že dojebaný z vás, skurvisynov slovenských. Keďže ojebete aj vlastných. Aj keď hovoríš, že si to nebol ty, ale po tých skúsenostiach s tebou konečný, čomu mám veriť? Že si mi neukradol 30 € ze skvotu a plus nejakých 5 kg medi. Keď týždeň predtým si došiel klopať, kričať na mňa, že či som doma, že či ťa napálim. Doniesol si čo? Vodku, kokot. No. A tie peniaze si najskôr tiež nemal normálne, že? Jaj, konečne buď normálny, Denis. Čo je normálne? Ja už chcem byť normálny. Mravce, čo nám robá? Dobre som sa položil, no. Tady mravenisko. Není až také, ale je ich tam. Ak som im tam vrátil naspäť hlinu tak troška, nech si robia. To som ich tam zapálil včera. Toľko ich tam bolo, pičo, a na druhý deň znova raz toľko. Tak okej, dobrý, robte si čo chcete, kokoci. A hlavne ma neotravujte, nelezte mi do stanu. Tak. Červený kokoti. Aj černí sú zmrdí, no, už ich tu mám. No, asi musím upratať, že?